Vy všetci, ktorí dennodenne papáte a stále konzumujete tú vojenskú propagandu, uvedomujete si tie dôsledky? Celosvetové dôsledky, aspoň na chvíľku? Sme odrezaní absolútne od ruskej ropy, lebo fuj bakaná ruská ropa. A teraz tento konflikt na Blízkom východe nám rozhodne určite pomôže. Ale všetci, ktorí ste donedávna tvrdili a všetko, čo vlastne prichádzalo z Ruska, ich odôvodňovanie, ich nejaké obavy o ich národnú bezpečnosť, ste považovali za proruskú propagandu. Akékoľvek informácie o tom, že určitá časť obyvateľov na Ukrajine sa teší z príchodu Rusov, ste považovali rovnako tak za nejakú proruskú propagandu. Keď bol odstrelený Nord Stream, tak ste tvrdili, že sa jedná o teroristický útok voči Európskej únii, ale len dovtedy, pokiaľ sa nepreukázalo, že Nord Stream odstrelili Ukrajinčania a nie Rusi. Teraz chcete, aby som verila na nejaký preventívny útok, ktorý ste neschvalovali Rusku, ale schvalujete ho Amerike a Izraelu. A rovnako tak chcete, aby som verila, že družbu si tentokrát skutočne odpálili samotní Rusi. Ale ja som dezolát a ja verím v propagandu. Ste smiešni, všetci. Ani si neuvedomujete tie dôsledky pre náš každodenný život. Absolútne. Ale čo vám naservírujú, to spapáte. Je odsúdenia hodné označovať ten bezprecedentný útok voči Iránu za nejakú prevenciu, za niečo, čo je v súlade s medzinárodným právom, lebo oni sa tešia, im tam príde sloboda, demokracia, Američanom išlo vždy iba o slobodu pre ľudí. Je 21. storočie, spamätajte sa. Povedzte mi, v ktorom štáte sa po invázii Američanov žije tým ľuďom slobodnejšie a lepšie. Zrazu, keď zabíjajú sa iránske deti, tak to nevadí. To sú tie oprávnené škody, hej? Zrazu, keď má západný svet nejaké obavy, tak má právo preventívne zaútočiť na inú krajinu. Ale keď rovnaké obavy predostrie Rusko, tak je to ruská propaganda. Našim najväčším nepriateľom a najväčšou hrozbou nie sú Rusi. Je to Izrael. A môžete si o mne myslieť, čo len chcete. Ale toto, čo sa v dnešnej dobe stvára, ani nejde o to, čo sa deje, ale ako na to ľudia reagujú. V dobe informácií, v dobe internetu stále niekto verí na nejaké rozširovanie demokracie do sveta. Ako to správne, morálne. Ľudia, nám asi skutočne nie je pomoci. Keď si takéto základné veci, ktoré máme priamo pred očami, odmietame uvedomiť, odmietame priznať, to rútime sa do záhuby.